Táto vláda by mala dodržiavať pravidlá, tak ako sa dodržiavali v minulosti a o ktorých sama kričala. Ak im to už toto budeme tolerovať, že kvôli tomu, že niekedy v minulosti, teraz nehovorím pri pánovi Mitríkovi, niekde inde sa mohla stať chyba, že ich to opravňuje tiež tieto chyby robiť. Veď to by bolo ako keby, čak keď ten ukradol, tak aj my ukradníme a už nič sa nemôže stať, lebo aj ten ukradol. Tak prečo by sme aj my nemohli? Veď to takto nemôže fungovať, preto ja som presvedčený, že pri NKÚ má mať opozícia toto právo, pretože inak sa už stratí už absolútne delenie akejkoľvek kontrolnej funkcie opozície či koalícii a táto koalícia už porušila všetko, čo mohla. Naozaj všetko. A viete, že aj vy sa už niekedy na to ťažko pozeráte, aj médiá, len už neviete, čo s tým, tak už to nejako, už to len ide. Hoď na to upozorníme, ale škandály typu dnešných ministrov, ktoré by u nás rezonovali mesiac minimálne, aby ste sa ma pýtali, pokiaľ by som nezostrelil Vlčana, dovtedy by ste ma nepustili z tlačovej konferencie, ako môžem tolerovať ministra, ktorý dá svini 4,5 tisíc a minister financií pošle deťom 28 centov na detské prídavky, že ako tento človek tam môže byť. Tu je to tak, my sme už raz takí, povie vládna koalícia a za jeden deň je po škandále a nikto o tom nepíše. Takže neustále vyhováranie sa na históriu nemá v tomto prípade význam. Prosím, tlačte ich aj vy do toho, že by sa konečne mohli správať ako demokrati, pretože ich označujete mnohí v médiách, že členovia demokratických koaličných strán, tak by som poprosil, keby sa takto demokraticky už konečne aj začali správať.